Jak ja neznášam túto robotu. Už nevie Fajrund. Dobre, idem. Nevidím cesta. Lepšie. Štrnáctkou šestnáctku nevyber tam. Ta čo bola? Ja som nič nevidel. Bože môj, tak spadol kľúč. A čo? Nechaj niečo urobiť chlapov a môžeš to celé opravovať. Kľúč 20 spadol už druhýkrát, takže prém je dole. No, čas rozumne míňať gastráče, poďme! Nominácia za gastráč, nech sa páči. Úsmev. Ďakujem. Mne nic nepadlo. You can dance, having the time of your life. V kategórii hospodárstvo sú nominovaní. Oh, bože. Miloslav Čurila, predseda predstavenstva najväčšieho slovenského celulózo-papierenského podniku. V roku 2018 po 5 rokoch náročnej prípravy začal s výstavbou najmodernejšieho papierenského stroja. Bude vyrábať nový inovatívny produkt na báze zberového papiera. Urobiť takýto projekt pre každého manažera je sen. Je to proste postaviť niečo, čo sa dá postaviť raz za 30 rokov, to je obrovská výzva. Obrovský ekologický alebo environmentálny prínos je v tom, že my budeme vyrábať viac ako z 50% zo zberového papiera. Ja si myslím, že na to, aby človek mohol úspešne takýto projekt uskutočniť, musí byť veľmi tvrdohlavý, cieľavedomý a musí vedieť natchnúť kolektív aj v takých chvíľach, kedy sa vám dáže už prehrať. Branislav Cvik a Ľubomír Vančo, spoluvlastníci pivovaru Urpiner, zaznamenali najväčší úspech v histórii slovenského pivovarníctva ziskom Zlatej európskej pivnej hviezdy. V roku 2018 získali aj prvé miesto v súťaži Pivo Českej republiky. Priznám sa, že som netušil, že sme prví pivovarníci, ktorí v celej histórii Kryštálového krídla boli nominovaní. Je to také ocenenie našej práce, že ju robíme poctivo a s láskou. Základná myšlienka, keď sme išli do tohto sektora, bola v prvom rade vyrábať kvalitný produkt. Tak, jak u vinárov spravili veľký krok vpred, že jednoducho tí konzumenti už nerozoznávajú len biele a červené víno, ale skutočne už vedia niečo aj o tých sortách a o tých slovenských vínach, tak my sa toto snažíme teraz robiť na Slovensku, že aby tí ľudia dokázali spoznávať tie rôzne pivné druhy a štýly. Milan Waldner, generálny riaditeľ vinárstva Šato Topočianky. S výmerou 600 hektárov vlastných vinohradov a ročnou produkciou 8 miliónov fliaš je najväčším výrobcom slovenského vína. V roku 2018 získalo vinárstvo dvoch šampiónov Národného salónu vín a titul Vinárstvo roka 2018. Keď si dopisujete vlastne hrozno, máte ho pod kontrolou celý ten proces rastu hrozna a jeho zrenia. A keď si z toho vyvisujete mušty a z toho robíte víno, tak môžete sa poviem smelo podpísať. Keď prvý raz chutnáte mladé víno, máte pocit, ako by ste mal stretnúť s mladým devčatem. Má svoju vôňu, temperament, svoju sviežosť a neobližujem.